Moja práca spočíva v tom, že nejakým spôsobom navrhujem, vymýšľam písmo a následne ho digitalizujem. Takže to je nejaká ukážka skúšky určitých typov znakov a rôznych ich variácií. Ale v skutočnosti moja práca nekončí a nezačína v tých skúškach, ale sú to nekonečné množstva tlačových skúšok, nekonečné množstva opravy, skúšky harmonie, kontrastu, rytmusu. To, že téma Creative Mornings je drame, tak môžem pekne ilustrovať prácu alebo perspektíve workshopy, ktoré som začal minulý rok. S podporou Tatra banky sme dostali teda financie na uskutočnenie workshopov a tieto workshopy sú určené pre začiatočníkov, ale takisto aj pre ľudí, ktorí sa chcú naučiť určité elementárne zákonitosti písma. A teda počas workshopu skúšame veci ako kontrast, proporcie písma, harmónia, rytmus a určite elementárne veci a snažíme sa učiť, akým spôsobom písmena medzi sebou komunikujú. Pre kaligrafické workshop som si vybral kontrast s rezaným bierkom, čo je podľa mňa najjednoduchší na naučenie latinskej kaligrafie alebo latinskej abecedy. Pretože okrem toho v Európe sa používa ešte druhý typ kontrastu, ktorý je napravo a je to kontrast, ktorý sa vytvára tlakom. A teda to, že som si zvolil ten kontrast s rezaným pierkom, je jednoduchší v tom, že v podstate, keď to zjednoduším, tak pero si položíte iba do určitého úhla a píšete, takže vám stačí poznať tvary znakov. Ale pri tom druhom type kontrastu, ktorý sa tiež používa v európskej typografii, v európskej kaligrafii, je dôležité ešte aj aplikovať správny tlak. Potom obrovský rozdiel medzi európskou kaligrafiou a zahraničnou, napríklad čínskou, je v určitej intuícii. Napríklad v Číne sa ku kaligrafii pristupuje oveľa viac k jakobu meniu, kde sú tie tvary presne identifikované a človek si môže dovoliť oveľa väčšiu interpretáciu týchto znakov. A okrem toho môžeme ukázať, že existuje aj arabská kaligrafia a u nej napríklad trend najnovšieho vývoju písma, hlavne digitálneho, je obtenený práve tým kontrastom s rezaným bierkom. A samozrejme, že kaligrafia sa takisto používa často na vytváranie letteringov, slúži ako podklad pre digitálne, ornamentálne logá, ktoré v podstate, keď pozrieme po kapotu, tak sú vytvorené z vektorov. A následne pretavenie do tejto digitálnej formy pripraví tento lettering na offsetovú tlač.
Dobre, teraz by som ukázal pár videí, že ako v skutočnosti technológia sa vlastne robí. Dobre, takže to je ukážka toho kontrastu s rezaným diakom. V podstate to pero držím určite mohle a tým, že poznám tvary písmen, tak vidie tvary samo vykresli. Toto vidíme teda kvality v kontrastu v tej európskej kaligrafii. Presne tam vidíme, akým spôsobom aplikoval ten tlak na to písmo. Teda na to pero. Pero sa až takým spôsobom rozšíril. A je to síce skript, ale v podstate ten princíp je podobný, ako keby sme vybrali iba základné smena na spojenie. Takže vlastne to vyzerá veľmi elegantne a jednoduché. Dobre, že ďalšia ukážka kontrastu, ktorý je vytváraný tlakom, ale je aplikovaný štetcom. Rozpráva o tom, že ťahy smerom dole sú tmavé a keď ide smerom hore, tak ten tlak na ten štúpie sa pustí a ťahy sú úplne nenúžené. V podstate kaligrafia si vyžaduje relatívne množstvo trpezlivosti a nie len počas toho, ako sa to človek učí, ale aj počas toho písania. Takže v podstate tie workshopy prebiehajú tak, že v podstate hodinu a pol je ten tichý.
dobre, takže toto boli ukážky z tej romskej kaligrafie. A teraz ukážka z čínskej. A to vidíme, tu uvidíme, aký veľký rozdiel medzi tou čínskou a európskou kaligrafiou. Okrem toho iného držania štetca. Takže nerozumiem tomu, že čo tam vlastne napíše, ale mám taký pocit, že tá interpretácia tých znakov je oveľa voľnejšia ako v latinke. Dobre, a teraz je to ešte ukážka arabskej kaligrafie. Pri arabskom písme je celkom zaujímavé, že sa píše vlastne správa doľava, ale ešte zaujímavé, že každý znak arabskej abecedy má 4 rôzne podoby a podľa toho, že či sa nachádza na začiatku, na konci slova, v strede, alebo či je samostatne ako jedno písmeno. Je moderný trend vytvárania digitálneho písma arabštiny je, že je veľmi ovplyvnený týmto kontrastom zredaných jedných. Myslím, že ilustráciu by to mohlo stačiť. A teraz by som sa zase spätne vrátil k typografii a kaligrafii v Európe. Že keď si pozrieme tie ukážky, tak v podstate vyzerajú veľmi podobne, ale je v nich jeden prívlastný rozdiel, to v tom, že ukážka naľavo je manuskript, ktorý je namalovaný ručne. V načiatku renesancie sa stalo to, že od toho, akým spôsobom sa tlačili grafiky v Európe, tak od toho bolo inšpirované, že prečo nevytvoriť tlačenú podobu písma. Takže v podstate tá ukážka z tej Gutenbergovej Biblie je len akoby technickým prekopírovaním určitých znakov, ktoré vychádzajú z tej kaligrafie európskeho pôvodu. A tu môžeme vidieť v podstate dva hlavné prúdy, čo je renesancia a klasicizmus. Keď si zoberiete tú paralelu, ktorá je vysvetlená tej kaligrafii tých dvoch typov kontrastov, tak je to presne toto. A celkom zaujímavé o tomto pôvode znakov rozpráva knižka Kerita Norsaya. Veľmi možno preložiť aj ťah. A v podstate on rozpráva o tom, že ten pôvod znakov nie je v tom, akým spôsobom majú vytvorené obrysy, ale akým spôsobom sú napísané. Tým vlastne to písmo je ovplyvnené. Keď sa napríklad pozrieme na jednoduché sans-serifové písmo, v podstate z
veľmi malým kontrastom, tá ukážka hore teda, tak nám to písmo príde, že v podstate, nepovedal by som, že je geometrická, ale pôsobí prirodzene v tom, že tie ťahy pôsobia určitým spôsobom normálne pre nás. Kdežto keď tie písmena so zrkadlím, keď sa zameriame na to písmeno O, tak sú tam zrazu ako keby nejaké také vulvy, ktoré, neviem, či to akože laici vidia, ale v podstate pre mňa na tom spodnom písmene je ten kontrast ako keby otočený. A tým chcem povedať, že strašne veľké množstvo textových písiem je ovplnené tým, akým nástrojom bolo vytvorené, alebo akým nástrojom sme naučení písať. Praktické vedomosti a znalosti, čo vlastne robím, som získal v štúdiách Typer Media, čo je magisterské štúdium zamerané na dizajn písma v Holandsku. A brali sme tam veci v podstate od tej kaligrafie cez skicovanie, cez digitalizáciu písma, kameňosochárstvo a programovanie. A celkom bolo zaujímavé, že sme ako prví Slováci, s Ondrejom Jobom som tiež študoval, ktorý je tu v Hľadisku, sme sa ako prví Slováci dostali na to magisterské štúdium, čo bol relatívne dobrý krok smerom k progresu vývoja písma aj povedzme, že na Slovensku. No a v podstate 3 mesiace sme robili rôzne kaligrafické skúšky, rôzne typy kontrastov, toto je tiež kontrast tým zrezaným pierkom, lenže napísaný zrezaným štecom. A učili sme sa rozdiely a mne trvalo, myslím, že asi 3 mesiace, kým som ako keby trošku chytil do ruky tú kaligrafiu, že v podstate ma to najprv dosť frustrovalo, že mi to nejde, ale pod trpezlivosťou som to dostal do ruky. Moja magisterská diplomovka z tohto štúdia tiež tak trochu vychádza z tej teórie ťahu a skúma vplyv serifov na čitateľnosť textu. Písmo sa volalo preto. A skúmal som neprekladanú oblasť, ktorá je semiserif. A riešil som napríklad, že kam tie serify, alebo poviem ešte o tom, čo sú to vlastne serify. Serify sú tie na tom serifovom písme na pravo, to fialovou farbou. Je to určité ukončenie pravu, ktoré drží líniu textu. No a ja som v podstate skúmal, akým spôsobom tieto serify by mohli určitým spôsobom vylepšiť to semiserifové písmo a to z toho pohľadu, že napríklad akým spôsobom lepšie vyriešiť priestor medzi písmenami alebo akým spôsobom vyriešiť vnútorný priestor písmen. A takisto sa to dotklo kontrastu, kde serif boli akoby určitým končením ťahov. A v podstate z toho vznikla relatívne dosť veľká rodina písma, ktorá pozostáva z relatívne veľkého množstva fontov. A teraz ešte budem rozprávať o mojej najnovšej práci, ktorá je tak napoli dokončená, je to písmo RatomScript. Skriptové písmo je písmo, ktoré je nejakým spôsobom úplne kaligrafiou alebo vychádza z rukopisu a často skriptové písmo bývajú tie písmena na seba napojené. Takže je to relatívne, alebo bol to pre mňa relatívne nový typ písma, pretože dovtedy som robil tlačené písma, kdežto v tom prípade som potreboval vymyslieť, akým spôsobom sa tie písmena budú na seba napájať. A ešte som si vymyslel to, že tá rodina písma bude
v sebe mať určité, určité city alebo nejaké pocity a z toho tenkého relatívne majestátneho to prechádza až do supertučného, tak trochu deformovaného písma. Vidno to trošku na tej osi, akým spôsobom padá dole. Prvú verziu som vydal už minulý rok, čo je v podstate ten horný riadok, ktorý je nejaká základná sada. A teraz pracujem na pro verzii, kde bude možno napríklad, bude možné používať ozdobné kapitálky alebo finálne formy, ktoré sú v treťom riadku a samozrejme nás čo bude aj, že keď napíšeme veľké písmena vedľa seba, tak sa automaticky zmenia na rozdelené kapitálky. A ešte súčasťou tohto písma sú kontextuálne alternatívy. Je na tom celkom zaujímavé vidieť, že akým spôsobom tiež kaligrafia cez technológiu ovplyvňuje to, ako písma vyzerajú. Lebo v podstate od začiatku 90. rokov existuje taká technológia, ktorá sa volá OpenType a umožňuje v niektorých programoch zamieňať určité znaky za iné. Takže trochu to tam vidno, že napríklad to prvé Ečko je iné ako to druhé a aj ako tretie, počas toho, ako priamo píšeme v programe. A je to teda ovplyvnené rukopisom a nejakým spôsobom tá chladnosť a opakovanie písmen v tom počítačovom programe môžem zmeniť na trošku také teplejšie. Rodina písma RazumScript Pro bude mať určitý počet alebo väčší počet fontov, ale nie je to len v podstate, ako by chcel som spraviť čo najväčšie množstvo, ale skôr mi išlo o tú variabilitu v rámci textu, že v podstate tu vidíme ukážku tých fontov v rovnakej veľkosti, ale každý má úplne iný charakter a môžeme ich zaujímavým spôsobom sa kombinovať. No a potom ešte, moja práca v podstate nekončí tým, že dokončím písmo a vydám ho, ale je veľmi dôležité pre mňa, že môj v podstate poloprodukt, ktorý dokončím, je pre mňa dôležité, aby ho niekto použil. Až vtedy má písmo zmysel, keď je ním postupená nejaká informácia ďalším ľuďom. Takže ma vždy poteší to vidieť na nejakých zaujímavých aplikáciách. A samozrejme sa nebradím aj o trudovej tvorivosti obyčajných smrteľníkov. No a teraz by som ešte ukázal to, akým spôsobom tak trošku pracujem. Takže hej, to je teda ukážka začiatého písma. Zatiaľ tam mám dve ruky, ktoré ako keby pracujem a každé písmeno má svoj vyhradený priestor. No, teda jedna možnosť je, že editujem jedno písmeno, napríklad mením určitú pozíciu kodov, pretože digitálne písmo sa dodáva vo vektorovom formáte, teda možno si nastavovať určité tvary tých znakov. Takisto okrem toho nastavujem aj priestor v rámci písmena navzájom. Keď sa mi napríklad zdá, že tieto písmena sú
sebe príliš natesno. Musím spraviť to, že napríklad zväčším priestor okolo písmen. Môžem postaviť extrémnejšie. Teda tým pádem musím zväčšiť trochu priestor kľúčka. No a potom ešte druhá vec je, že keď sa pozrieme napríklad na toto slovo, tak pre mňa je tento priestor medzi L, U ešte relatívne veľký. Takže tu by som ešte možno pridal trénink, že akoby vyrovnávanie párov medzi konkrétnymi písmenami. Takže povedzme teraz je to akoby úzok podobná. Potom tu mám ešte ukážku teda toho Razum Script Pro. Môžem ukázať, že akým spôsobom sa menia teda tie alternatívy. V podstate toto je základná verzia písma, že mám tam že veľké malé písmená. Keď normálne napíšem veľké písmená vedľa seba, vyzerajú asi takto ako sú v tom spodnom riadku. Oni sú preučené na to, aby fungovali s malou abecedou. Ale keď na to aplikujem alternatívy, tak sa to v podstate automaticky zmení na iné znaky. Potom napríklad ešte môžem aplikovať ornamentálne tie kapitály. Takže v podstate nejak takto pracujem a editujem jednotlivé písmená a potom vydám písmo a z toho potežím. Potom ešte môžem ukázať to, ako sa, lebo v podstate v tom písme som mal vytvorené iba tie hlavné fondy. Takže tým pluskom sú tie hlavné fonty, ktoré som tam kupoval, že tenký, štandardný a super tučný. Ale ak mám písmo technicky správne spracované, pokud je možné medzi ním vytvárať tie prechody medzi písmenami. Akože samozrejme, že nie je to na 100% dokonalé, ešte tam budem musieť niektoré alebo respektíve každý z tých znakov pozrieť, či tam nie sú ešte nejaké detaily, ktoré treba upraviť. Ale v podstate takýmto spôsobom sa pristupuje k vytváraniu rodín s väčším množstvom fontov. Nech sa páči, pýtajte sa. Čau, Jano. Určite si zachytil správu, že Fínsko, ktoré má najrozvinutejšie školstvo v Európe, v podstate hovorí, urobilo celkom radikálne riešenie,
to, že končí s výučbou písaného písma a detská sa budú učiť iba písmo na klávesnici. Čo si myslíš o takomto radikálnom riešení? Podľa mňa, akože z vlastného hľadiska, podľa mňa to učenie písma vlastnou rukou má zmysel pre vytváranie určitej citlivosti v ruke a určitým spôsobom prepojenie tej jemnej motoriky do mozgu. Takže podľa mňa tým trošku budú strácať akoby určitú zručnosť v tomto. Takže ja verím, že nie je až také dôležité možno v dnešnej dobe vedieť rýchlo písať, ale podľa mňa to určitý zmysel má. A neviem, akým spôsobom je prospešné práve tento krok. A viem, že akože Fínsko má veľmi dobré metódy, aj sú akoby progresívne v iných oblastiach. Neviem, možno, že je to dobrý krok, ale to sa dá si povedať asi po určitom období, že akým spôsobom tie deti budú mať iný vzťah vlastne k písmu. Nech sa páči, podám niekomu ešte mikrofón. Tak ja som videl, že sú tam otázky cez slajdu. Takže sa ich spýtam za vás. Jana? Takže otázka... Keby si porovnal školu dizajnu v Holandsku, ktorú si teda ty študoval, a na Slovensku, aké sú hlavné rozdiely? Štúdium v Holandsku, hlavne dizajnu, je koncepčne spravené úplne inak, ako to máme na Slovensku. Keď porovnám napríklad vysokú školu výtvarných umení, a v podstate aj na iných školách na Slovensku sa pristupuje k dizajnu spôsobom tak, že väčšinou študent je v určitom ateliéri a teda nasáva informácie od jedného človeka. Keď to je tak skrátim. A zase to štúdium v Holandsku bolo zaujímavé v tom, že k dizajnu sa pristupuje akoby spôsobom, že na určitých ľudí hlavne rôzne technické proste spracovanie. A my sme mali, myslím, že asi 12 pedagógov dokopy. To by bol možno ten hlavný rozdiel, že akým spôsobom sa pristupuje teda aj výučbe a tej rôznej rôznorodosti názorov na v podstate všetky problémy. Pretože ukázal som nejaké písmo jednému profesorovi, ten mi povedal nejaký názor svoj, ukázal som to druhému a ten sa mohol nejakým spôsobom nemuseli sa tie názory akoby doplňať a mohli byť niekedy aj akoby úplne proti polu. Takže v podstate na mne bolo, že čo si vyberiem a je ten projekt a je pre mňa pre ten projekt dôležitejší. Aká je cena písma? Asi neviem presne, že či tvojho, alebo vo všeobecnosti, možno, že aj vo všeobecnosti. Aké má písmo hodnotu? Akú má? Podľa mňa cena písma je, odráža ten čas, ktorý do toho ten človek investuje. No, to má logiku. Rozvinieš to? Záleží napríklad, že pre koho to písma robím, či je to exkluzívna licencia, alebo či je to neexkluzívna licencia a písmo sa predáva na množstvo. Alebo respektíve čakám na nejakého zákazníka, ktorý si písmo kúpi. Je tam teda rôzna cena od napríklad množstva fontov, je tam cena za jeden font, je tam cena za jednu celú rodinu. Napríklad ja mám rôzne ceny písiem, že niektoré textové sú napríklad drahšie, na ktorých som strávil viacej času, niektoré displeje sú možno lacnejšie. Ja to tuto nevidím, ale na obile to vidím, takže ešte nás čakajú dve otázky. A čo máš najradšej na dizajne a prečo si sa rozhodol pre dizajn?
ja som študoval umeleckú grafiku na ŠUFKE, ale to, čo ma zaujalo na dizajne, bola asi jeho užitkovosť. V podstate voľné umenie je úplne iný pol a iný spôsob, ako sa funguje v voľnom umení ako v dizajne. Zase dizajn má určitým spôsobom obmedzenie v tom, že musí sa vzťahovať na nejakú technológiu alebo pre nejakého používateľa. Myslím, že tieto mantinely, ktoré mi to akože vymedzuje, sú pre mňa krvi v niečom, neviem, proste je to ten vesmír, v ktorom viem fungovať. A teda posledná otázka, rozmýšľali ste aj nad iným povolaním? Najprv som myslel, že budem robiť grafický dizajn, keď som ukončil strednú školu a neskôr počas štúdia vysokej školy som absolvoval určité workshopy, ktoré boli zamerané na typografiu a tvorbu písma a nejak proste ma to pritiahlo smerom k dizajnu písma. A ešte aj už na mne sa objavili. Robíš len fonty, alebo napríklad nejaké logá na zakázku? Alebo inú grafiku teda? Občas robím aj iné veci, ale primárne robím asi hlavne fonty. Ale robím občasne aj našiu grafiku. A prečo si začal s fontami? Prečo ťa najviac na tom zaujalo? Lebo dizajn sa dá robiť rôzny, či už produktový, alebo grafický. Mňa presne zaujalo to, že akým spôsobom sa dá vyhrať s tou čiernou a bielou plochou a akým spôsobom je v podstate tá latinská abeceda taký komplexný systém a všetko tam na seba nadväzuje. Takže v podstate ja musím akoby harmonicky vyvážiť 24 písmen malej abecedy, 24 písmen veľkej abecedy a čísla a v podstate reagovať na to a vytvárať nové tvary ma strašne láka. Stalo sa ti, že si robil nejaký fond, ktorý sa ti vôbec nepodaril? Že si ho ani nezverejnil a že bol otrasný? Veľa. Hej, veľa? Dobre. Často mám, že skice, povedzme, že nejakého základného slova, napríklad, že hamburger fonts, ktorý je v podstate pangram, ktorý obsahuje nejaké základné znaky, že ja si skúsim nakresliť niekoľko písmen, respektíve mám skice, na ktorom niečo skicujem, tam je nejaký filter, čo nepoužijem, potom skúsim niečo zdigitalizovať, ako by to fungovalo vlastne v digitálnej forme a veľakrát sa mi stane, že v podstate, že 50% hodím iba do koša. Ale 50% je super, takže ja ďakujem Janovi Filipkovi.